Ahojte, ahojte. Tak ja by som len chcela reagovať na to, že poslednú dobu vidím na tejto platforme veľa videí, kde sa vlastne ako keby spovedá alebo vypovedá samotná duša. Ja to takto cítim, že vlastne ako keby, keď pozerám to video, tak ako keby rozprávala tá duša vaša. Tak toto vnímam. Tak chcem vám povedať, že všetci sme na nejakej ceste. Tá cesta je určite je správna, lebo to cítite, že idete nesprávne. A keď idete nesprávne, tak sa dejú nejaké veci, aby vás nasmerovali na tú správnu cestu. Viem, že tá cesta je veľakrát posiatá trňmi a nie ružami, ale to je preto, lebo pri každej bolesti a vlastne vtedy, keď zažívame najväčšiu bolesť, tak vtedy najviac rastieme, vtedy sa vlastne najviac učíme, takže ono to je potrebné a sú potrebné tieto lekcie pre nás. A chcem vám povedať tým všetkým, ktorí ste nejako prišli o partnera, o blízku osobu, ktorú ste milovali, a nemyslím tým, že odišla z tohto sveta, ale proste stalo sa niečo a vy už spolu nie ste. Nebuďte smutní. Áno, je potrebné dopriať si taký pokoj pustovníka, čiže dostať sa tak dovnútra a trošku byť v tichu a popremýšľať nad istými vecami, ale nebuďte tam dlho, šup von a rozhľadnite sa okolo seba, aký je ten svet krásny a čo všetko nám ponúka. Ja vám tu sľubujem, že keď sa skamarátite so svojimi vnútornými démonmi, ktorých v podstate ja vo všetkých ľuďoch ako keby aktivujem alebo spúšťam, nakoľko vyžarujem alebo nejako dostávam do sveta nejaké svetlo. A ľudia nechápu, keď sa so mnou stretnú, že čo to je, ale jednoducho tí, ktorí majú tých démonov veľa v sebe, tak tí okamžite odo mňa utekajú a tí nechcú mať so mnou nič spoločné. A tí, ktorí aj majú tú temnú stránku a veľa toho majú čo spracovávať, ale chcú na sebe pracovať, tak tí zastávajú a tým vlastne ja pomáham na tej ich ceste a k tomu svetlu.